Nie som Moro. Co ci jebe? Vy ste kokoti stále, bojte to vyberať? Vy ste... Kámo, jebe vám to zárob do piče. Čo znamená, čo hovoríš? Mám si oma to zrenal to do piče. Do kamery ešte raz. Vám jebe. Daj to do kamery. Nechaj by sa otvorené. Čo ty, koko? Stojeme do piče, čo to tu? Ty kokot! Ale vy ste dopratíte. Ten už ma vidíš som, tak to upratujem. Alebo piče. Ty kokot, nebuď agresívny. No do piče, vy ste tu prijebali. Nebuď agresívny, ty kokot. Ty nebuď No kokot. piče, Mišo! Vy ste prijebali? Jaký prijebali? Vieš čo ma mama za Drž piču, do čaho počúvať. Nepičuj. Drž piču. Dobre, dáte tu musela spať. Mišo, Osini tam je, do piče.